2. V tomto momente vítam v ringu smerem za box klub Košice Radoslava Stočina. Je to borec, ktorý do ringu vstupoval prvýkrát ešte v časoch Južnej Slávie a dnes si vypočujeme juhoslovanskú hymnu. A vďaka tomu, že to bude posledný zápas borca s menom Alexander Servič. Filip je sračka, ale mám ho rád. Filip je borec, Filip je pán. Ah!
Hey!
Zápas s poradovým číslom 10. Hrá 2-1 na body. Rok